Mašinu máme naštartovanú. Babi, máme na štarte už všetky? Ešte nie? Dobre, babi, za to modré, ja vám resetujem časomieru. Môžete ísť na to. A vidíte, ako prúdali bežia. No, čas sa nám zastavil a je to po 19 sekúnd. Na ľavej strane je to naľavo 18 266 a potom nám napravo. A ten pravý je dobre to bolo. 18 469. Takže výsledný čas.